páči. Milí kolegovia, vítam vás na dnešnej virtuálnej konferencii na tému Vízia postavenia ženy a rola muža v tradičnej rómskej kultúre. Moderovať konferenciu virtuálnu bude pán docent doktor Kozoň, kandidát vied. Prosím, keby ste si naladili všetci stránku www.sposointe.eu a môžeme začať komunikovať. Ďakujem. Priamy prenos virtuálnej medzinárodnej vedeckej konferencie Vízia postavenia ženy a rola muža v tradičnej rómskej kultúre. Je to vedecká konferencia, ktorú poriada Fakulta sociálnych štúdií Vysokej školy Danubius Čalantovičove na webovej stránke Spoločnosti pre sociálnu integráciu Slovenskej republiky www.sposointe.eu. Konferencia nám začne už za 15 minút oficiálne, neoficiálne sa takto teraz plinovárom. Pozrieme si, aké máme referáty, pozrieme sa na moderátorov, ako sa nám na našich stránkach prejavili písaným slovom. Ja som si to aj stiahol na referáty, na moderátory. Tak prvý referát, ktorý je zverejnený, je referát Branislava Malíka a Petrovej Šebestovej a moderátormi budú docent Černok a doktor Hejdy. Tuto sa nám vyskytol jeden veľký problém, pretože docent Hajduk sa mi neozval ani na mail, ale taký aj na telefonický, asi niečo má, tak bol nahradený moderátormi docentom Černokom a docentom Malíkom. Tak vidíme, že moderátor doktor Hejdiš položil otázku a takisto položil otázku aj moderátor docent Černok, čo tu píše. Prečo médiá pri exódu Rómov nepísali, že tam emigrujú občania? Tak referujúci máte čo odpovedať. Druhý príspevok je od Milana Hejdiša a moderátor je docent Malík a doktorka Šebestová. Doktorka Šebestová vložila tu svoju otázku, kde mám otázky pre autora ako človeka z praxe. V súčasnej postmodernej dobe sa rola muža v rodine a v spoločnosti mení nielen v tradičnej rómskej kultúre alebo v všeobecnosti. Hrozba sociálnej dezintegrácie rómskych rodinám v sociálno-ekonomickej ilúzii? Otázka. Ak áno, tak podľa vášho názoru, ktoré sociálne deprivované ženy sú za situácii vzhľadom svojej rodine viacej psychicky a sociálne Rómky alebo nerómky. A pozerám, že nerómky je napísané malúna. Zajímavé. Ďalší príspevok je od Kristýny Mojžišovej Magdalenovej. Moderátor je docent Malík a doktor Hejdiš. Otázku vložil doktor Malík a ďalšiu otázku vložil moderátor doktor Hejdiš. A ten Hejdiš to veľmi veľmi napísal. Ďalším príspevkom je od Tatiany Kondekovej a Andrej Havrilajovej. Moderátor vložil otázku.
Inak moderátormi sú docent Novik a doktor Hejtiš. A takisto vložil aj otázku docent Novik. Ďalším príspevkom sú naši kolegovia profesor László Kusín a doktor Jana Tráviková, moderátor je docent Malík a doktor Hejtiš. Som zvedavý, že na otázky doktora Malíka a doktora Hejtiša, aké budú odpovede, pretože ich komentáre vzhľadom ich referátu sú veľmi obšírne. Na príspevok Túmu Jany Novotnej a Anny Túmovej, je to kolektivný príspevok, na ten príspevok položili otázky a volili moderátor docent Malík a len docent Malík. Moderátormi príspevku Línie Breškovej je docent Malík a docent Túma. Docent Túma vložil otázku. Moderátormi referátu docenta Stanislava Matulaja sú moderátor docent Černok a doktorka Vlachová. Otázku vložila doktorka Vlachová. Ďalší referát je od Denici Sevickej, Marcely Šabajcovej a Moniky Štrbovej. Moderátor je docent Matulaja, doktorka Vlachová. Otázku vložila moderátorka doktorka Vlachová. Títo dvaja moderátori sú aj moderátori príspevku Zuzany Lukáčovej. Otázku na doktorka Vlachová. Moderátormi príspevku doktorky Daniely Pachovej sú docent Matulaj a doktorka Matoušková-Drncová a otázku vložila pre doktorku Pachovú moderátorka doktorka Matúšková. Kontroluje čas. Mám to ja príspevok. Moderátor je docent Černok a doktorka Matoušková-Drncová. Vidím, že obidvaja položili otázku, môžu odpovedať, aj popri tejto koordinačnej činnosti, ale takisto, ako ste si na začiatku všimli, ja sa tu vediem, čiže tu je hore lišta a dole mám priamy vstup, to znamená, ak by sa vám nejaký otrel pri našej diskusie nevhodnými poznámkami, tak ja hneď okamžite zotriem, vymažem. Čiže musíme aj toto sledovať a popri tom aj odpovedať na niektoré otázky, ktoré mi účastníci konferencie položia. Mám tu príspevok aj od docenta Juraja Spuchľáka, moderátor je docent Černok a doktor Kumošík. Keď sa rozpísali, doktor Kumošík a doktor Černok položili tie otázky. Moderátormi príspevku Zuzany Kotlárovej sú docent Černok a doktorka Matoušková-Drncová. Doktorka Matoušková položila otázku. Príspevku docenta Felixa Černoka a sú moderátormi doktorka Matoušková a doktor Kumošík. A vidím tu otázky. Nikto nepoložil otázku, lebo asi sa mu aj boja položiť otázku, lebo má rovné odpovede. Moderátormi Zuzany Budajovej a Daniely Pachovej je ich príspevku Rómska rodina a jej koexistencia v majoritnej spoločnosti sú doktorka Matoušková-Drncová
Nosík, otázku položil doktor Nosík. Príspevok, ktorý už nebol zaradený do kolektívnej monografie vedeckej štúdie, náhľad na tradičnú rómskú kultúru v procese socializácie. Tieto príspevky, pretože prišli po termíne, neboli zaradené, sú zverejnené v právo hore, môžete si prečítať na webovej stránke, našej webovej stránke. Tento príspevok od Dany Víkovej na názor rómske dieťa v českej škole. Moderátor je docent Tuma, doktorka Matoušková Zencová. Obidvaja položili otázky. Ďalšie období referát, aspoň úvod, poslal Jan Hrabas. Moderátor je docent Tuma a doktorka Matoušková Zencová. Docent Tuma položil otázku, aj Matoušková položila otázku. Postavenie muža a ženy v rómskej rodine od prispievateľky doktorky Ketky Vodňanskej Rychlíkovej. Tento referát budú moderovať docent Černov a docent Matulaj. Otázku položil docent Matulaj k odpovedaniu. A posledný príspevok, ktorý je tu zverejnený, jeho abstrakt, je od autorky Zuzany Budajovej, moderátormi sú docent Matulaj a docent Tuma a otázku položil docent Tuma. Tu možno, že vidíte, už mám pripravený aj taký záver, také záverečné taký obrázok na záver konferencie, kde moderátori Nelka, Milan, Bramen, Jirka, Ingrid, Felix, Danka, Michal a Tóno želajú príjemné prežitie predvianočných chvíľ a veselé šťastné vianočné sviatky a všetko najlepšie do roku 2017 vám a vašim blízkym počas celého roka želajú moderátori a koordinátor konferencie. Toto mám pripravené na záver, stačí len keď kliknem a všetkým sa to potom na monitoroch objaví. Čo takto na záver pri tomto mojom priamom vstupe, vážení kolegovia na fakulte sociálnych štúdií Vysokej školy Danubius, sedíte na počítačmi, klikajte, píšte, nech tá diskusia je bohatá a ja verím, že sa nám táto už štvrtá virtuálna medzinárodná ďakujem vám za účasť na dnešnej virtuálnej konferencii. Mali sme veľmi plodné diskusné príspevky. Naozaj skutočne nejaké návrhy môžeme aj dať do našej monografie, ktorá vyjde pod Vysokou školou Danubius a myslím si, že pre rómskú problematiku to bude veľkým prínosom. Ďakujem za účasť.